Takže čaute milí diváci, vítam vás z môjho single player games, neviem rozprávať, na 1.6.2, Minecraft 1.6.2, konečne už natáčam cez Camtasia Studio, takže by som bol, dúfam, že 31 FPS, to je celkom v pohode na mňa. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť a uvidíme. Tak si tu nejaké zaujímavé výtvory postavíme a pozrieme sa, aké sú tu zvieratá nové. To som ešte nevidel. Vesničan, horse, kravomurka, to nechcem. Gramofónová deska, to je nová. Aspoň sa mi zdá, ale furt neviem, čo s tým goals. Čo? Skúsime horse. What the fuck? Nevadí, aspoň sme si no. Vyľahli sa nám konie, tak si ich dáme viacej tu, aj malinké koníky, to je zlaté. Jo, to je fakt super. Dneska by tento diel mohol byť dlhší na moje pomery, keďže už natáčam cez Camtasiu a nie Bandicam. To mi slag. Ale čo, kačička, no na teba si zoberieme takýto mečík. Ale no, nech nežerem. A poď sem, neutekaj, nechoď za frajerom. Ideme rýchlejš. Ojoj, to bolo nepríjemné. Dúfam, že nájdeme nejaké tu zvieratá. To si som zaspal. 1, 2, 3, 4. Nepotrebujeme. Takže keď teraz hrám s game modom, a tak na budúci diel sľubujem, že bude už podľa survival a už sľubujem, že budem natáčať cez Facecam a prosím vás, píšte mi do komentárov, aké diely mám natáčať, pretože ja už fakt neviem, čo mám natáčať, buď Slendyho alebo Matthew 2. To bol lak. Krásny západ slnka. Tu si vychodnáme. To by som mohol byť s frajerkou. No však to. Tak ako chcem vám len informovať vás o tom. Tu nejde. Chcem vás len informovať o tom, že budúci diel možno natočíme buď s Karasandrou alebo s kamarátom má na YouTube channel Paťo a Kiko. Takže toto neznášam, keď je noc, motherfucker bastard! Fucking. Creepy. No, to dúfam, že dáme. To je aké zaujímavé. Poďte sem. Hej, kúkni. Nechám ťa tak. Nech nežerem. Ale čo, pavúšik. No. Zaujímavé. Enderman. Ada. Aká. Dúfam, že toto nebude nejaká pasca. Čo to je? Aha, kostlivec s koženým brnkom. Kde ideš? Sem poď. Nečekáš, neboj sa. Som len človek tiež. Nevyšlo. Enderman, to mi nerob. To sa mi nelúbi. A však nemusím sa čakať. Jedine z reflexu. Kde si? Poď sem. I believe I fly. I believe I try.
niekedy líbať čas. Ale nie. Ideme normálne hrať. Toto nemám rád. To musíme zaznamenať. Toto som ešte v živote na toto nedošiel, jak sa to robí. Shitting. Nenávidím. Ty kokos. Takže máme tu problémy. Takže, ako som vám povedal, vidíme sa u ďalšieho videa a napíšte mi do komentáru, akú časť by som mal natočiť. Takže, čaute. Vidíme sa na budúce. Motherfucker, bye.